Hlásia sa 66. majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji. Hlási sa hala Skandinavium. Dobrý večer z Göteborgu celému Slovensku. Všetkým vám, ktorí ste pri televíznych obrazovkách doma. Všetkým, ktorí ste pred veľkými obrazovkami. A Štimpel sú tam. Štimpel hľadal Pálfiho. Bondra. Opäť Štimpel. Višňovský. Gól! Gól! Je to gól, obrovská radosť fanúšikov, ale Skandinavium určite aj u vás doma. Ešte sa radujte sa v 22. sekunde. Ľubo Višňovský. A musíme opäť z vlastnej hĺbky pokúšať sa o zdolanie toho ruského obranného múru. Podarilo sa nám to Pálfi. Ale na modrej nikto nebol. Výborný teraz Šatan. Je Štimpel ešte. Ale Šatan si našiel na gól! Bondra gól! 2:0, Peťo Bondra využívame. Andrus Šatan. Varsečko, škoda, že sa nedostal z puku. Andrus súboj s Ľašenkom a Peter Smrek sa bude musieť vrátiť do stredného pásma. Nech ho napáda Savčenkov, ktorý hrá na majstrovstvá sveta iba druhý zápas. Nahradil zraneného Gusmanova na krídle Ľašenkovho útoku. Výborná pozícia! Gól! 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 Fantázia! Michal Hancl začistoval v 27. minúte. Opäť odpovedáme, Maxim Sokolov ťahá po tretíkrát v záverečných 2 minútach a necelých 30 sekundách dal gól, zrejme už získa titul majstra sveta. Dúfajme, že to budú naši chlapci, Antipov. Ale treba priznať, Rusi sú v tretej tretine lepším tímom, dali nám 2 góly. Antipov na 2-3 a Slušinský na 3-3. Máme však obrovský potenciál našich hráčok. Potrebujú ukázať v tom správnom momente. Posledné 2 minúty riadneho hracieho času sa začali. Pozor na zase Prokopievovú formáciu. Zatonský a už pred bránou číha nepríjemný Slušinský. Ryabikín. Pálfi. Môže ísť dopredu. Žigo poď, ľavo má Bondru. Tyčka, gól! Dávame gól! Peter Bondra! Jeho druhý zásah! V 18. minúte a 20. sekunde dáva Peter Bondra gól. Sme blízko. Priatelia, 1 sekunda do konca finálového stretnutia. Toto už nemôžeme prehrať. Priatelia, na Slovensku budeme majstri sveta. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo vo finále 66. majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3. Sme majstri sveta! Keby ste to nevedeli, sme majstri sveta! Peter Bondra, strojca nášho víťazstva. Dá dnes 2 góly, radostná lavička slovenského tímu. Miro Šatan bude tým hráčom, ktorý preberie pohár pre víťaza. 10 rokov potreboval slovenský hokej na to, aby sa dostal z C kategórie, kam nás poslali na úplný vrchol. Krátky čas je ruskému tímu medzi tým. Miro Šatan prebral pohár pre majstra sveta. Slovensko je majstrom sveta. Dalo by sa to opakovať celý večer, je to krásne. A tam je celý realizačný tím slovenského mužstva. Samozrejme, nik tam nesmie chýbať. Vladislav Naď, ten vynikajúco zapadol. Laco Čierny odviedol si svoje obrane, takisto Peter Smrek. Ľubomír Višňovský a Rado Somík. Toho nemožno kritizovať, len chváliť. Je tam Dušan Milo. Vladimír Orsák, radosť aj v Banskej Bystrici, určite v Kremničke. Na krídlach potom Šatan Bondra, ale teraz už na Slovenskej republike.
8-krát si mohli slovenskí hokejisti zaspievať slovenskú hymnu na svetovom šampionáte. Z 9 zápasov sme dokázali 8 vyhrať. Kto má byť majstrom sveta, ak nie Slovensko?